Čaute, akurát mi prišla zasielka od kuriéra. Je to nové príslušenstvo na natáčanie lepších videí. Mikrofónik, takže sa ide na to pozrieť. Čo to za čudo? Bo pri posledných blogoch bol ten zvuk dosť taký na prd. Uvidíme, či to trošku vylepší. Faktúra. OK, vlastne. Takže, tak to vyzerá zabalené. Ne, dúfam, že sa to bude dať zapchať. Takže, to je takýto maličký mikrofonik. Hneď ho aj vyskúšam. No, vyzerá to šikovne. Stalo to len nejakých 15 eur. Ale išlo to aj zo Čiech, takže plus poštovné, dobierka a tak ďalej. Dobre. Dobre, idem to hneď vyskúšať. Čaute, takže teraz už mám nainštaľovaný ten mikrofón. Takže dúfam, že ten zvuk je trošku lepší. Nič ho netrebalo inštaľovať, iba som ho vopchal do jacku. Ohol som ho a už samo. Jak som dal nahrávanie, mi napísalo, že zvuk sa nahráva na mikrofón. Takže inštalácia bez problémov. No. Takže ďalšie videá dneska budem už nahrávať s tým mikrofónom. Takže dúfam, že to bude lepšie. Nazdar.